Ahoj, já jsem Aleš Pudivítr, aka DJ PMC. Vítám vás na workshopu Pioneer DJ z techhouse.cz. Dneska tady organizujeme workshop s novinkami Pioneer DJ. Už se nám tady schází lidi, máme tady skvělý hosty, slavné techno DJ ze Slovenska Husky a Drahoš, taky Juraj Graphics, Techhouse.sk a se mnou s Alešem Pudivítrem probereme například bedny. Pojďte se na to vrtnout. Veľmi rád si vždy zahrám na tejto V10. Jednak má úplne super zvuk, má 4 korekcie, takže sa s tým dokážem totálne vyhrať. Má to perfektný filter a výborné efekty, ktoré znejú veľmi prirodzene. A to je práve že na tomto super, že to fakt dotváraš priamo na tom placi. Takže pre toto všetko V10 je dobrá voľba. Som veľmi rád, že dnes môžem predstaviť tento sampler DJS 1000, ktorý je absolútne ojedinelou vecou spomedzi DJ techniky, pretože sa to nepodobá ani na konzolu, ani na CD player. V podstate je to pre ľudí, ktorí rádi využívajú nové možnosti, rádi si loopujú, používajú sample, nejaké svoje zvuky, dokonca mikrofón a nahrávajú si proste všetko live. Je to fakt ojedinelý stroj a ak máš rád nejaké live hranie, tak si ho kúp alebo si ho aspoň požičaj a vyskúšaj si na ňom zahrať a uvidíš, že to je niečo pre teba. Moje meno je Juraj Graphics a som spolumajiteľ spoločnosti Techhouse, ktorá má svoju predajňu v Bratislave, ale aj v Brne a práve tu sa nachádzame na workshope, kde sme predstavovali špičkovú techniku Pioneer DJ, ktorú veľmi obľúbujeme. Za mňa na starosti Opus Squad, král medzi all-in-one konzolami, plnohodnotné štvoršablové, štvorstupové hranie, možnosť pripojenia cez Bluetooth, perfektný dotykový efektor, prehľadné veľké beat waveformy, takže za mňa skvelá voľba pre každého eventového DJ-a, či už potrebuje zapojiť 2 mikrofóny s plnou ekvalizáciou, samozrejme obrovské taniere, nádherný dizajn, za mňa absolútna jednotka, čo sa týka all-in-one DJ konzol.